Vidíš, za koľko? Za 80. No. Video. Tak, Vítam vás tu na Starej Bystrici. Ja som z informačného centra a v následujúcich minútach vám porozprávam niečo o našom krásnom oboji. Tiež sa dozviete, čo všetko sa dá vyčítať z astronomických hodín. No, takže momentálne sa nachádzame na rinku svätého Michala Arkanjela. Svätý Michal Arkanjel je patron a ochranca Starej Bystrice a je tu zasvetený aj náš kostol a stojíme pred prvým a jediným orlom na Slovensku. Je tu taktiež najväčšia drevená socha, ktorá nám predstavuje sediacu Pannu Máriu, ktorá je patronkou Slovenska. No keď sa na tú konštrukciu oboja pozriete, tak môžete vidieť, že bola ako je zvoniца, to je ako keby hlava a vlasy, potom sú ramená a prsia. A ten drevený šindel, to je ako keby plášť, pod ktorým ochraňuje slovenský ľud. A tento slovenský ľud je vyjadrený v 6 bronzových sochách, ktoré sú umiestnené vo výkletoch orloja. Z najstaršieho obdobia tam môžete vidieť priamo hore je knieža Tribina, po pravej strane je to kráľ Svetopluk, pod nimi sú kodifikátory slovenského jazyka, Dávodov Anton Vernolák, na pravej strane Ľudovít Štúr, a v tých krajných výkletoch sú významní politici 20. storočia. Naľavo sa nachádza Milan Rastislav Štešan a napravo je to Andrej Binka. Stred orloja nám tvorí draperia, ktorá je zhotovená z kameňa riolitu. Tento kameň vzniká z tuhnuty mlávovej hmoty a ťaží sa vodou pri nad vodou. Keď si všimnete, tak tá vrchná časť nad tými modrými dierkami je vytesaná v tvare opony a v spodnej časti sa nachádzajú kruhové otvory, ktorí sú vložené priehľadné tabuľky, vyrobené zo vzácneho kameňa, ktorý sa nazýva zlatý onyx, a tento sa ťaží vodou pri Leviciach. A večer a v noci sú tieto tabuľky podsvietené, tak nám to pekne svieti a symbolizuje to nočnú oblohu. Hore vo zvonici sa nachádzajú dva zvony, jeden zvon nám odbíja čas a ten druhý, keď sa rozlúči, ten nám dotvára zvukovú kulisu počas promenády 7 slovenských svetov. Jedná sa o svetcov, ktorí sú nejak spojení so Slovenskom, a to svätý Cyril a Metod, svätý Andrej Svorák, svätý Beňatík, svätý Bystrík, svätý Gorák a svätý Vojtech. A títo svätci boli vytesaní z topolového dreva na Orave, vytesali ľudový rezbár, ktorý sa volá Petr Chuník a pochádza z Trbošina. A ich promenáda sa dá pozrieť celú hodinu, od rana od 8. do večera 10. Ale takouto najzaujímavejšou časťou celého orloja, srdcom orloja, bez čoho vlastne ani orlo nemôže byť orlojom, sú tieto veľké astronomické hodiny. Nazývajú sa astrolát a boli zhotovené v Prahe. Dôležité je, že všetky astronomické údaje boli navrhnuté špeciálne pre zemepisnú polohu Starej Bystrice. Čiže to nie len kópia iného orloja. Hore nad astrolabom je zlatá šípka. Tá nám ukazuje presný dátum na šedej kalendárnej doske, čiže môžeme vidieť, že dnes máme 30. júla. Tie najdlhšie čiary, čo sú tam, to je vždy prvý deň mesiaci. A celkovo sa na kalendárnej doske nachádza 366 dielkov a
A každý deň sa doska posunie o jeden dielik. Akurát 28. februára, keď nie je priestupný rok, vždy sa posunie automaticky o 2 dieliky. Na niektorých dňoch môžete vidieť červené hviezdičky a týmito hviezdičkami sú označené významné slovenské pamätné dni. Ak by vás zaujímalo, ktoré sú to, sú vypísané dole na informačnej tabuli. Pod závernou doskou sa nachádzajú veľké slnečné hodiny. Forma času tu je 24-hodinový, podporné rímskych číslic. Vrchná 12 nám predstavuje poludnie a spodná časť 12 je polnoc. A čas na týchto hodinách nám ukazuje tým, so zlatou šipkou, na ktorej je uvernené slnko. Čo je také zaujímavé na týchto slnečných hodinách je, že oni nám ukazujú presný miestny starobystrický čas. To znamená, že keď nám šipka ukazuje presne 12 hodín na poludne, vtedy je naozaj slnko najvyššie nad Starou Bystricou. A tento slnečný čas sa nezhoduje so stredoeurópskym časom a stredoeurópsky čas nám ukazujú hodiny hore. A teraz sa môžeme vidieť rozdiel, že na vrchných hodinách máme 5 hodín aj 5 minút a na slnečných máme niečo okolo 4:10. A tento rozdiel v čase je zapričinený tým, kde sa nachádzame, čiže polohou Starej Bystrice. Ale je to tiež ovplyvnené aj hodinovým posunom času do zelených náletov. Na pozadí aktuálku sú farebné polička, po ľavej strane červená je úsvit, bledomodré polo nám predstavuje deň, oblohu, ktorú máme nad nami, po pravej strane červená je sumrak a čierne polo nám predstavuje noc. A tá ručička so slnkom sa pohybuje po týchto poliach podľa toho, ako sa reálne nachádza na oblohu. Čiže to slnko sa nám pohybuje dookola astrolabu a tým nám ukazuje fázy dňa, ale okrem toho ešte putuje hore-dole medzi obratmi, a to obratníkom Raka, čo je zlatá lemovka hneď pod slnečnými hodinami, a obratníkom Kozorovca, čo je zlatá lemovka, ktorá hlavuje tmár modrý v strede. A počas letného slnovratu, čo bolo 21. júna, kedy sme mali aj najdlhší deň v roku, sa nám slnko na astrolabe pohybovalo po obratníku Raka. A od tohto dňa, ako sa to pomaly skracujú, tak nám slnko klesá smerom k rovníku, čo je tá stredná lemovka, a k obratníku Kozorovca. A obratník Kozorovca dosiahne 22. decembra, kedy budeme mať najkratší deň v roku a nastaví iný slnovrat. A celý tento proces sa opakuje. Nad rovníkom je slnko dvakrát do roka, je v čase jarnej a jesnej rovnodennosti. Astrolab nám tiež ukazuje polohu slnka v znamení zverovku, polohu mesiaca a kvázi mesiaca. Na čiernej doske so znameniami môžeme vidieť, že slnko sa nachádza v znamení leva a na tej druhej osi je strieborno-čierny mesiac. A tento mesiac sa pohybuje hore-dole po osi a tým nám ukazuje, v akej výške je na oblohe, ale okrem toho sa ešte otáča dookola. A to nám ukazuje zase, aká je fáza mesiaca. Momentálne mesiac vo fáze dorastania, tam je také strieborné dečko, a keď bude celou striebornou policou k nám otočený, tak je mesiac v sklone, a naopak, keď tá čierna časť k nám otočená, tak je mesiac dole. A ešte čo je také zaujímavé, je, že tento astrolab je riadený špeciálnym softverom a počítač má také najpresnejšie na svete. Orloj nám tu stojí od roku 2009 a ktorý nás vedel návrhoval akademický software William Morčka, ktorý vytvoril podobu orloja najskôr v inej forme a neskôr bola tu podoba prepracovaná do výkresovej dokumentácie architektov s pánom Ivanom Jarnom. A pán Jarne nám návrhoval celý štýl tohto námestia, preto sú perfektne mladí. To je z mojej strany všetko, ak by ste mali nejaké otázky, čo vás zaujíma, tak sa môžete opýtať. Pán Jarina, on sa narodil v Žiline, ale žije v Bratislave.